Väčšina odborníkov mierne favorizuje Švédov, ktorých najväčším triumfom je dnes domáce prostredie. Celé Slovensko ale verí nášmu tímu, v to pevne verím. Ak dokážeme zvlášť v defenzíve zopakovať výkon z prvého vzájomného stretnutia so Švédmi, máme veľkú nádej na úspech. Presne pred týždňom sme v našom prvom stretnutí v nadstavbovej skupine F vypálili Švédom rybník. Dôležitejšia ako výsledok bola však naša viac ako dvojtretinová prevaha nad v súčasnosti už najväčším favoritom turnaja. Po víťaznom zápase sa víťazná zostava nemení. Tu máme rozhodcov dnešného stretnutia. Jukka Pakazlahti z Fínska bude rozhodovať. Na čierach budú Čech Barvíš a Američan Redding. Naša zostava bráni Lašák, pripravený Staňa. Prvá formácia Pálfi, Štimpel, Bondra v obrane Višňovský, Hetzel. Druhá Šatan, Hanzuš, Bartečko v obrane Smrk, Lindner. Tretia Orsák, Pavlikovský, Naď v obrane Milo, Štrbák. A štvrtá formácia Petrovický, Hlinka, Somík v obrane Čierny s Bačom. V bráne budú mať Švédi prirodzene Tommyho Sala, pripravený bude Stefan Liv. V prvom útoku Huselius, Jonas Jonsson, Neslund. V obrane Magnus Johansson, Sundin. Druhá formácia Dalén, Andreas Johansson, Axelsson. V obrane Rodin Edin. Tretia Zetterberg, Jürgen Jensson, Weinhandl. V obrane Kim Jonsson, Tiernqvist. Štvrtá formácia Michal Nylander, Falk, Niklas Andersson. V obrane pripravený 7. obranca Tomas Johansson. Do útoku potom 13. útočník, ktorým je Mattias Johansson. Hardin Nilsson je trénerom švédskeho tímu. Jan Fields spolu s Ernestom Bokrošom a Vladimírom Šťastným sedia na striedačke, respektíve stoja na striedačke slovenského tímu. Všetko je pripravené na naše 8. vystúpenie na svetovom šampionáte. Je isté, že odohráme vo Švédsku už tých túžobno očakávaných 9 stretnutí. Bolo by krásne, keby sme ten 9. duel hrali až na pozajtra. Nie zajtra, nie proti Fínsku, ale proti Rusku. Hlavný rozhodca Jukka Pakazlahti, na buli na úvod Josef Štimpel, proti nemu center prvej švédskej formácie Andreas Johansson, ktorý má na krídlach Axelsona a Dalena. Začína sa druhé semifinálové stretnutie 66. svetového šampionátu. Višňovský, Hetzel, Bondra. Práve na Bondru, Šatana a Palfiosi budú Švedi dávať veľký pozor. Hneď na úvod zakázané uvoľnenie švédskeho tímu. Presťahujeme sa pred Tommyho Sala. Obidvaja centri prvých formácií si buli zopakujú. Naši chlapci podali vynikajúci výkon v súboji s Kanadou. Palfi sa pokúsil hneď na úvod vystreliť. Štimpel, opäť Palfi. Naslepo na Bondru, ale presne. Ten je hneď atakovaný. Šanca! Nie, tak Salo po 22 sekundách. Začali sme ofenzívne, začali sme výborne. Peter Bondra už je v hodnoteniach vysoko. Má 5 gólov na svojom konte, je druhým najlepším strelcom šampionátu a takto mohol pridať 6. gól. Ešte ho tam tiesnil Andreas Johansson. Navyše plus minus bodoch, v hodnotení sa dostal na prvé miesto. Vancouver Canucks, Hedin, Jonas Jonsson, Huselius. Nemá zatiaľ dobrú mušku, Peter Bondra prišiel o puk, Neslund. Výborne odslonil Huselia Heco a to už podľa mňa bol puk vonku, ale čiarový rozhodca sa rozpažil. Musíme čakať, že nejaké percento domácim pridajú. Škoda, že to Bondrovi nevyšlo. Ešte Palfi sa navozil do švédskeho hráča. Pozor na Jonasa Jonssona. Dobre Palfi, po druhýkrát v obrane. Pozor na Huselia! Ešte šanca Švédov! Puk nebezpečne lieta okolo našej bránky. Rýchle ho treba dostať von. Ale Švédi nás natláčajú k bránke. Ešte Jonas Jonsson. Dobre, teraz Bondra. A tam Palfiho, ale ten nechal pukom aj destriedať. Prežili sme teraz švédsky nápor. Rodin, Lindner a Dalén. Andreas Johansson zachytil. Tu sú dvaja Švédi za bránou. Dalén a Axelsson. No, dajme sa vylákať. Udále na gól! Presne to sa stalo, čo som povedal. Dali sme sa vylákať, jeden z našich obrancov nevydržal to napätie, vyštartoval od ľavej žrtky, nechal voľný priestor a Švédi v 17. minúte a 2. sekunde vedú 1-0. Áno,
Lindner sa rozbehol za hráčom a zabudol na svoju hrdku. A číslo 11, to je spomínaný najproduktívnejší hráč Švédov na hlavnejšom šampionáte Per Johan Axelsson. Dáva vedúci gól Švédov, svoj tretí na šampionáte. A pritom Axelsson hrá iba svoje štvrté stretnutie. Celkovo má 6 bodov, takže 1,5 bodu na zápas. A pozor teraz, Švédi sú prichutí, výborne, Jan Lašák. To bolo dôležité, Jürgen Jensen, kapitán Švédov páli. To by bolo nepríjemné dostať hneď po prvom góle aj druhý. Ešte raz Ulf Dahlén, to spravil skvele, treba uznať. Vylákal Lindnera, otočil sa a Axelsson nemal problémy trafiť do odkrytej bránky. Ale musíme byť naozaj dôrazný, ani na chvíľu nestrácať koncentráciu. Naď, Pavlikovský, ten mal skvelú šancu, ktorú pripravil Orságovi a znovu Rastio Pavlikovský. Štrbák! Nevyšlo ešte Rastio Pavlikovský, Orsák, Pavlikovský, ale zasa tam pletie ten nešťastník, fínsky rozhodca Pakas Lahti, už druhýkrát nám behol do prihrávky. Ešte udržme útočné pásmo, už nie. No, nechcem sa vyjadrovať k úrovni rozhodcov, ale nemôže predsa rozhodca dvakrát zavádzať v rozhodujúcom momente, keď hráč sa dostáva k tyku. Švédi Rodín. Niklas Andersson iba na hokejky naší. Petrovický a postavenie mimo hry. No, zrejme ball offside. Robert Petrovický, ktorý hrá už druhý zápas vlastne v útoku Miroslava Hlinku na miesto Roberta Tomíka, ktorý dostal sedieť aj tento raz na striedačke. A Jozef Štimpel, ktorého štatistiku ste videli. Opäť Štimpel. Vyhadzujeme, ale nemáme puk. Hedín. Alfy ho sledoval. Ešte aj Bondra tam je v útočnom našom pásme. Švédi tečovali. Niklas Andersson, nebude to zakázané uvoľnenie. Teraz, aby si chlapci rozmeli. Ej, ha! Niklas Andersson úplne sám! A výborne povyšiel Lašák. A strelu kryl. Zasa trochu s metkom v našej obrane. Znovu tam dvaja obrancovia sa nechali vylákať. Za našou bránkou. Niklas Andersson sa dostal k puku, ale našťastie už nemal dosť času, aby vykrúžil ešte ďalší oblúk. Trochu kolmejšie na Staňu. Na Lašák, samozrejme. Staňa je dnes jeho náhradníkom, Lindner. Ale Švédi aj vo vzduchu chytili puk. Môžeme ho mať. Chvíľu sa začne posledná minúta. V úvodnej tretiny prehrávame 0-1. Gól nám strelil Axelsson. Smrek. Nahodili sme puk, ale až teraz za ním idú naši, keď ho majú moci Švédi, Magnus Johansson. Andersona zastavil našťastie Lindner, ale znovu sa dostali Švédi zadarmo v puku. Markus Neslund na Huselius. Pozor na tieto chybné rozohrávky. Šatán. Aspoň odpálil tu do bezpečia. Švédi museli chvíľu zabrzniť, pretože by boli v offside. Záverečná polminúta. Tri korunky dnes hrajú v modrých dresoch, striedajú, takže čakáme aj my. Posielame na ľad nový útok Rastislava Pavlikovského. Štrbák. Skúša to individuálne. Milo. Výstrel zo stredného pásma. Dobre. Pošteklil trochu Tomiho Sala. Rodín a on prvý, on posledný sa dotkol puku v tejto tretine.
Škoda, prehrávame gól Maxelsona zo 17. minúty a 2. sekundy, ale zohrali sme so Švedmi veľmi vyrovnanú partiu. Zdá sa však, že Švedi sú predsa len trochu agresívnejší v našom útočnom pásme a vytvárajú si šance dobrým pohybom a odputávaním sa od našich obrancov. My sme však mali dve dobré príležitosti. Jednu zázračne chytil Tomi Salo. Verme, že nájdeme recept na jeho prekonanie. Na začiatku 2. tretiny sa vám zhali Skandinávium. Opäť prihlásime. Začala sa 2. tretina, Višňovský, Palfi. Bondra nahodil puk za Salovú bránu, tam ale je Rodin. A hneď atakovaný Josefom Štimpelom, ktorý sa vysunul dobre. Žigmund Palfi narušil rozohrávku Švédov. Teraz to Mantinelli puk putoval až do stredného pásma trochu. Teraz Mantinel švédskému týmu pomohol, Višňovský. Rýchla kombinácia, Hetzel, Palfi a už si Bondra pýtal puk. Škoda, že tam bol ešte zadu Rodin, pretože Dalen asi vlastne Dalenov spoluhráč z Washingtonu Petre Bondra obhodil. Višňovský snažil sa vysunúť priečnou prihrávkou. Bondru, Josef Štimpel pôjde ešte v prvej minúte tejto druhej tretiny na trestnú lavicu za podrazenie. Takže odchovanie z nitrianského hokeja. Josef Štimpel, ktorý sa v tejto sezóne vrátil do Bostonu. Trošku tomu Weinhandl pomohol, ale musíme priznať, že bol to faul. Takže dve minúty. Druhý vylúčený hráč slovenského týmu v dnešnom stretnutí v úvode v prvej tretine sedeli na trestných laviciach v 10. minúte Rodin a v 12. minúte potom Žigmund Palfi. Musíme sa brániť. Poslali sme na ľad Pavlikovského. Opäť sa bude vylúčovať držanie. A na trestnú lavicu ide Zetterberg. Takže fínsky rozhodca postrehol hneď po 4 sekundách presilovej hry Švédov. Faul tohto mladučkého krídelníka Timry, Henrika Zetterberga. Áno, držal hokejku jednoznačne Naďovi. Druhýkrát na turnaji Zetterberg na trestnej lavici. Nám sa teraz veľmi hodilo, alebo veľmi prišlo vhod to vylúčenie Zetterberga. Kim Jonsson dostal sa cez Milá. Teraz Jonsson na útočnom výlete, ale podržal puk. V dobrej pozície mohol strieľať, ale už mu tam hokejku vložil Rastislav Pavlikovský. Strela zrazená. Kim Jonsson je obrancom Filadelfie. 26-ročný hráč, ktorý štartuje na svetovom šampionáte. Štvrtýkrát aj v lani. Štartoval v drese Švédska, má zlato z 98. i bronz z vlaňajšieho roku. Na buli Huselius, 4 proti 4. Teraz si musíme dať pozor, lebo tam majú Švédi dvoch mimoriadne kvalitných hráčov. Huseliusa, vychádzajúcu hviezdu, Rodin atakovaný Šatanom, Magnus Jonsson. Majú vpredu i Markusa Neslunda, útočníka Vancouver Canucks, ktorý v tejto sezóne v základnej časti nazbieral 90 bodov. V NHL bol po Iginlovi druhým najproduktívnejším hráčom celej základnej časti NHL. Hanzuš. Bravo Lindner na útočnom výlete, ale urobili sme chybu. Pozor teraz na Markusa Neslunda, vynikajúco Ján Lašák. Vychytal momentálne najlepšieho hráča švédskeho hokeja. No, musíme si dať pozor na takéto zaváhania, práve na disciplínu a na chyby v defenzíve upozorňoval Jan Fils, že si musíme dať pozor na tieto veci. Teraz môžeme ísť dopredu, ale Jerguš Bača má vpravo Petra Bondru. Škoda, že mu niečo skôr nedal puk. Petr bol našliapnutý. Bača ešte 20 sekúnd bude sedieť. Štimpel i Zetterberg na trestnej lavici, teraz Lašákovi ušiel puk. Šťastie, je tam Milo. Hľadal Žigmunda Palfio, tomu by priestor na ľadovej ploche mohol vyhovovať. 10 sekúnd pred návratom Štimpela zakázané uvoľnenie slovenského týmu. Ešte raz sa pozrieme na tú akciu Markusa Neslunda, tú veľkú príležitosť po prihrávke Kima Jonssona.
Tu je 28-ročný odchovanec Moda, teda rodák Ernst Kölcviku. Spokojný švédsky fanúšikovia. Nylander ostane na buli, ale Zsigmunda Palfiho musí nahradiť Bondra. Nylander, pozor na neho, to je výborný technik, výborný korčuliar. Teraz sme to dobre urobili, dobre zapracoval Bondra v defenzíve. Sme v plnom počte, ale v tomto momente sa i vylúčený Zetterberg vrátil z trestnej lavice. O Nylandera sa stará Čierny. Pozor ale na Michaela Nylandera. Švedi sa hnevajú, ale vylúčovať sa nebude, nemá sa ani prečo. Palfi ešte nevyhodil puk a teraz Jan Lašák radšej pridrží na začiatku 4. minúty. Druhej tretiny je tu prvý a jediný reklamný čas. Reklamná prestávka v tejto tretine. Jan Lašák, zatiaľ mu môžeme poďakovať, zaslúži si zatiaľ v dnešnom stretnutí absolutórium, za ten gól rozhodne nemôže, viackrát podržal slovenský tím v dnešnom stretnutí. Tu máme Björna Borga, veľkú osobnosť svetového tenisu, 5-násobného víťaza Wimbledonu. Björnqvist ešte udržal pásmo pre Švédov, Petrovický, Somíkovi na pravú stranu, ten je rýchlejší ako Björnqvist. Výborne to urobil, škoda, že Bača cez dálna nevystrelil, ale pozor teraz na Tierkmista, už okrižuje Čierny, rýchlejšie, ale trafil iba k Axelsonovi, ešte Tierkvist, Axelson, pozor na rohovky, ktoré Švédi veľmi dobre hrajú, Lašák, v tom, čo dálen ešte dobiedzal, čistil priestor za i pred bránou Miroslav Hlinka, ešte raz. Tu je Uvdalen, mal vynikajúcu formu, predovšetkým na zimných olympijských hrách. Je to útočník Washingtonu, ktorý debutoval na majstrovstvách sveta už v 89. roku. Hral i v 93. keď sa majstrami sveta hrali Rusi. Ešte úprava našej brány, ktorá bola posunutá. V sezóne 96-97 sa zo San Jose sťahoval len do Chicaga od 99. roku. Teda posledné tri sezóny je spoluhráčom Petra Bondru vo Washingtone. Opäť Švédi za našou bránou, opäť Lašák. Pozor, takmer stratil hokejku, ale Zetterberg už nevystrelil z toho ťažkého úla. Sundin. Vysunul Weinhandla, hrá sa ďalej, ten sa dotkol puku. Ešte Zetterberg, nie, to bol Jörgen Jensson, kapitán švédskeho tímu. Milo, nerozohrali sme teraz dobre. Budeme atakovať aspoň rozohrávku Kima Jonssona. Zetterberg, Jörgen Jensson. Atakovaný Pavlikovským. Lašák si dobre vykryl priestor, Zetterberg. Jörgen Jensson, ešte stále pri ňom Pavlikovský. Weinhandl odstavený Milom. Prebovali by sme vyhodiť puk do stredného pásma ešte. Milo teraz môže Pavlikovský rozohrať. Orsák. Nať. A Orsák môže ísť dopredu. Nie, nedostal sa k puku. Edin mu držal hokejku. Nať! Výborná strela. Na začiatku 6. minúty teda mal prácu Tomisal. A je dôležité ukázať Švédom, že nesmú ani na chvíľu zabúdať na nebezpečný slovenský útok. Teraz to ukázal Ladislav Naď, ktorý vypálil, ale Salo je proti takýmto strelám zo stredných vzdialeností. Zdá sa imúnny, tu je
Michal Malina, náš masér z Trenčína, ktorý sa stará o dobrú náladu v týme. Verme, že bude mať dôvod na úsmev, podobne so všetkými fanúšikmi, ktorí teraz sledujú pred televíznymi obrazovkami toto veľké zápolenie oboch súperov. Hanzuš. A opäť Michal Hanzuš vyhral buly, ale už šata nestihol posunúť. Ďalším našim Huselius. Je zrazený a znovu ho majú Švédi. Všetko sa k ním odráža a teraz našťastie dobre zapracoval Hanzuš. Bartečko je tam. Vyhodili sme aspoň puk do stredného pásma a môže ísť za ním Šatán, ale najskôr pri ňom bude Hedin, švédsky obranca. Ale už trošku hlbšie vnikáme do švédskeho pásma, takže Švédi nemajú toľko času na rozohrávku. Dobre to urobil teraz Šatán a Višňovský. Puk nikto netečoval, takže je to zakázané uvoľnenie v 5. minúte a 42. sekunde. Striedame a napriek tomu, že prehrávame a že sme prežívali ťažké chvíľky v predošlých minútach, stále naši hrajú veľmi dobre, zodpovedne v obrane. Jan Filc vie, že to dnes večer bude mimoriadne ťažké zopakovať dvakrát víťazstvo proti Švédom a dokonca na ich ľade to je takmer nemožné, ale keď budeme hrať tak ako v tom prvom zápase a dáme do toho bojovnosť, všetko sa môže podariť. Súboj Pálfiho Bondra. Stále Peter Bondra. A Peter, a budeme hrať presilovku, šanca naši! Prázdna bránka, ej, zase sme to nevúžili. Až teraz prerušil Jukka Pakazlachty, hoci sme mali puk. Hru a zadržanie posiela na trestnú lavicu Tomasa Johanssona. A mali sme obrovskú šancu opäť po akcii Petra Bondru. Pozrite sa, Švédi robili čo mohli a Peter Bondra ešte v páde stihol prihrať. To bola prázdna bránka a naši ju nedokázali posvetiť gólom. Tu je Tomi Salo, teraz mal aj šťastie, ale fínsky rozhodca predčasne prerušil tú našu akciu, aj keď Fíni sa zdalo, že získajú puk, predsa len sme ho mali v moci my. Začína sa naša presilová hra, máme tam samozrejme našu prvú formáciu, Pálfi, skúša to pozdĺž mantinelu, ale to na Salo neplatí. Puk sa odrazil od nášho hráča, hadzovať sa bude v strednom pásme, Švédi. Samozrejme, ukazujú zo všetkých síl hlavnému rozhodcovi a tento pochopiteľne potvrdzuje. 17 sekúnd, Josef Štimpel cez center Bostonu Bruins, kam sa dostal opäť z Los Angeles Kings a tu je Peter Bondra. Želáme mu, aby aj dnes sa strelecky presadil a keď nie on, tak aspoň jeho spoluhráči. Pálfi, Višňovský, spolupráca dvoch chlapcov z Los Angeles a Švédom sa zásluhou Andreasa Johanssona podarilo vyhodiť, ale keďže vyhodili z obranného pásma, hadzovať sa bude uniesť. Tu je Richard Lindner, ktorý mal v druhej minúte dušičku veľmi malú, pretože chcel popri mantinelli nahodiť puk, ale zachytil ho Markus Neslund a ten sa hnal zo všetkých síl na Lašáka, lenže Janko Lašák je dnes v pohode. Jörgen Jensson, tam ste videli Petra Bondru. Dobre vykonané práce na jeho tvári. Rasko Pavlikovský. Orsák. Kde je puk? Má ho Salo. Tak zvláštne sa odrazil od zadného mantinelu a takmer sa dostal náš hráč k nemu, ale Salo je veľmi pozorný, skutočne 100% sústredený na každý puk. No, teraz aj so šťastným sme sa mohli dostať k odrazenému puku a opäť to bola dvojica Pavlikovský-Orsák, ktorá hrala vo Švédsku, respektíve Pavlikovský stále hrá, takže vedia to na Švédov milo mať, ale už Švédi vyhodili. Stačí malé zaváhanie, na chvíľočku odskočí puk a Švédi to dokonale vedia využiť. Štrba. Dále hrá zo seba zaprením po tom, čo mu Antipov zlomil posledný článok malíčka. Zetterberg vyhodí. Už viac ako minútu sa Švédi úspešne bránia. Mali sme náznak šance po odrazenom puku. Milo výborne na Pavlikovského, ale Švédi sú vysunutí už na
stredovej čiare, čo teraz Orsák. A tam je Magnus Johansson, lenže Orsák je dostatočne rýchly, ešte dobehol. Naď! Pavlikovský! Dal si to na hĺbku hokejku a Švédi ho teraz zastavili. Nepovedal by som, že veľmi čisto, ale fínsky rozhodca už sa pochopiteľne neodváži vylúčiť ďalšieho domáceho hráča. Škrbák. Striedame Hanzušov útok na posledných necelých 20 sekúnd. Višňovský, Šatán a tu je Hanzuš, ale puk mu odskočil a skončil za našou, na našej striedačke Miroslav Šatán po Huseliusovi, druhý najproduktívnejší hráč šampionátu. O bod viac má švédsky krydelník Miroslav Šatán, náš kapitán, vždy na správnom mieste a vždy so správnym charakterom. Richard Lindner vystrelil a dobre urobil. Dostali sme sa opäť bližšie brankárovi Salovi. Posledných 7 sekúnd presilovej hry. Ešte raz Richard Lindner, jeden z najčastejšie strieľajúcich obrancov, čo sa prejavuje aj v jeho útočnej streleckej produktivite s 8 bodmi, najproduktívnejší zadák na šampionáte. Ale musíme si dať pozor na Tomasa Johanssona, ktorý sa o chvíľu vráti z trestnej lavice. Lindner. Aha, a už sa aj chystá. Našťastie Švédi museli pribrzdiť. Skončila sa teda naša ďalšia presilová hra, ale žiaľ, nevyužili sme ju. Falk. Dobre, zblokoval Višňovský. Kim Jonsson. Nylander. Švédi sú skutočne rýchlejší, sú skôr vždy pri puku. Nebude sa vylučovať. Tiernquist. Teraz mám pocit, že fínsky hlavne rozhodca trochu kompenzoval. Predošli zákrok. Ešte Švédi udržali pásmo zásluhou Niklasa Anderssona. Miroslav Šatán sa snažil, ale sa mu to nedarí. A stále Švédi. Dobre, Laša. Nie sa dostať z vlastného obranného pásma. Pozor teraz na nejaký nešťastný zákrok. Výborne Hanzuš. Šatán a zasa rýchli Švédi. Naozaj dnes sú dobre takticky i rýchlostne pripravení. Nakoniec dokazovali to na turnaji, ten zápas pred týždňom. Bol, aj sami možno, čo vedisko vysvetľujú, akýmsi zlým dňom pre nich. Andreas Johansson. Oj! A bude sa vylúčovať, hoci Lašák zachránil. Zdvihnutá pravica fínskeho rozhodcu, sekanie. Tomas Rodin, obranca Švédov, sa zvíja od bolesti. Áno, tu dostal v poslednej chvíli sekeru, ako hovoria hokejisti, od Jerguša Baču, ktorý v poslednej chvíli vlastne zabránil gólu, aj keď za cenu vylúčenia. No ale so švédským hráčom to nevyzerá najlepšie. Zostáva stále na ľadovej ploche, ale už neleží na chrbte, lež je po kľaku. Tu je Jan Fields. Pred zápasom, respektíve ešte do poludnia, pred tréningom spolu so svojím asistentom Ernestom Bokrošom sme ich stretli, keď sme prichádzali do haly na brehu takého umelého kanála nedaleko haly, kde našli trochu pokoja pred dnešným ťažkým zápasom. Tu je švédsky obranca, ktorý už ide po svojich. A tu je Jerguš Bača, piatý vylúčený hráč. No a teraz som zvedavý, aký trest dostane Bača. Iba 2 minúty? Tak, iba 2, hoci Švédi sa dožadovali vyššieho trestu. Počujete aj reakciu domácich fanúšikov. Tu je Jan Laša, ktorý napriek tomu, že Bača ešte dokázal trochu zblokovať švédskeho strelca, zabránil ďalšiemu gólu v našej sieti. Ale ťažké chvíľky budeme prežívať. Chlapci, držíme vám palce, aby ste prežili ten očakávaný švédsky nápor. Kim Jonsson, máme tam Štimpela a Bondru vpredu v obrane Štrbáka s Milom. Kim Jonsson. Weinheindl. Dobre, Tiernquist netrafil. To by sa mohlo aj viackrát podariť. Nejaké sekundičky z nášho trestu uplynuli a znovu sú tu nebezpeční Švédi a úplne voľný Nylander. Dobre ho Lašák vyblokoval, vytlačil, pokračuje však nápor Švédov.
Kim Jonsson ešte udržal pásmo pre Švédov. Teraz máme šancu vyhodiť Milo. Ešte Naďal nedostal sa k puku až teraz. Ladislav Naď. Poď dopredu, to je faul. Pán rozhodca, to je faul. Nič, hrá sa ďalej. Po zákroku Zetterberga na Naďa sa nevylučovalo. Ešte Zetterberg, ešte sa budeme musieť 50 sekúnd brániť. Dobre, Lašák, výborne Lašák. Po strele Markusa Neslunda. Tu máme Zetterberga. Podáka zo Sundsvallu, ktorý vlastne len posledné dve sezóny hrá Elitserien, lebo jeho Timra predtým hrávala v Allsvenskane, to je druhá najvyššia súťaž Švédska. A ešte raz zákrok z volenského rodáka i z volenského odchovanca a čerstvého ženáča Jana Lašaka, ktorý sa oženil týždeň pred svetovým šampionátom. Opäť Švédi udržali pásmo, teraz Višňovský. Áno, šťastie náš toľko nepomáha. Vieme potom Martinelli odpáliť puk po tej hrane, ktorá je tu trošku veľčia. Ešte 25 sekúnd. Dobre, teraz Michal Hanz už vyjadzuje puk až za salovú bránu. Môžeme vystriedať posledných 20 sekúnd nášho oslabenia. Miesto Višňovského prišiel Čierny. Sundy nahodil puk na Lašáka, ten radšej pridržal. 12 sekúnd pred návratom vylúčeného Jerguša Baču. Takže Markus Neslund odchádza striedať. Ste videli vizitku odchovanca Modo. Teraz na ľade ho nahradil Michal Nylander so svojimi krídlami na záver presilovky. Potrebujeme sa ubrániť. Edin, ešte Jalšák, ale tá strela nemala razanciu, mierila iba doprostred našej brány. Ešte 2 sekundy, potom sa vylúčený Jerguš Bača vráti z trestnej lavice, aj preto už posielame na rad štvrtú, ešte nekompletnú peťku. Čiže je tam Hlinka so Somíkom a s Petrovickým, do obrany iba Čierny, ktorému o 2 sekundy naskočí na ľadovú plochu dvojička z obrany Jerguš Bača. Petrovický. Lašák, jo, to nie je dobré, ale potom predsa len Petrovický pred Nylanderom. To je skutočne veľmi nepríjemný hokejista. Opäť Nylander, pozrite sa, čo robí. Pozrite sa, ako sa natlačí. Lašák nekontroluje. Je to gól, bohužiaľ. Napokon v prehníku Michala Nylandera ťažili jeho spoluhráči. Nebol to tento muž. Ešte raz sa pozrime. Nylander a obránca to bol. Tomas Johansson. Ktorý doklepol puk za chrbát nášho brankára. Takže v 32. minúte stretnutia dostávame po Nylanderovej akcii druhý gól. Neubránili sme Nylanderovú formáciu. Tomas Johansson. Obranca aj Kaštokholm, klubu, ktorý vypadol z Elitserien v tejto sezóne, teda pridáva druhý gól. Potrebujeme sme sa teraz vrátiť do stretnutia nejakým tým gólom. Višňovský, Vondra, Palfi, zatiaľ Strelecký sa nepresadil ešte na tomto šampionáte, však iba druhé stretnutie. Vondra, pekne to urobil, ale neobyšiel Rodina, Axelsson. A už hľadal na ľavej strane Andrása Johanssona. Dobre, Palfi, Štimpel, Vondra, pekná prihrávka. Višňovský nedostal sa k puku. Axelsson zapracoval. To bude zakázané uvoľnenie švédskeho týmu. Hra sa predsťahuje pred bránu Tomiho Sala. Máme Tomasa Johanssona. 31 rokov, autor druhého švédskeho gólu, štartoval už na šampionáte v Norsku pred dvomi rokmi. Teraz je to jeho
65. reprezentačný štart a 7. gól po švédskej reprezentácii v kariére. Thomas Johansson je odchovancom štokholmského hokeja, je rodákom zo Štokholmu, ale ako z mála Švédov hral aj vo fínskej najvyššej súťaži, je krytie Helsinki pred 2 rokmi. Lani sa vrátil do AIK. Pavlikovský so svojimi krídlami. Vzadu potom Milo so Štrbákom, to je naša pečka. Švédi majú na ľade útok Jörgena Jonssona, ale teraz sme pustili Weinhandla. Trošku so šťastím sa dostal na útočnej modrej k puku, lebo od Martina Štrbáka sa puk odrazil priamo k nemu, ešte Štrbák, dobre v defenzíve. Jörgen Jönsson, pozor na ňo. Dobre, Pavlikovský, už naď. Teraz kontrolujeme puk. Naď môže ísť dopredu. Nadal Orsága, teraz pôjde Vlado, pred ním ešte Pavlikovský, Jörgen Jönsson. Opäť sme mali vzadu otvorené dvere. Pozrite sa, čo robí obranca. Bude sa vylučovať po akcii Kima Jonssona, ktorého už Vladimír Orsák musel iba pridržať. Držanie ukazuje hlavný rozhodca Vladimírovi Orságovi. Útočník Nashvillu, ktorý 3 sezóny v podstate pendloval medzi New Yorkom Islanders a farmami v Utahu a v Lovelli, aby sa potom po veľkom štýle pred touto sezónou, ktorá sa skončila, vrátil do NHL. Odchádza v 13. minúte a 25. sekunde na trestnú lavicu. Višňovský hneď na úvod vyhadzuje puk. Bolo by veľmi zlé prehrávať so Švédmi vo Švédsku o 3 góly. Teraz, pokiaľ chceme udržať kontakt so Švédskom, potrebujeme sa nutne ubrániť. Jonas Jonsson. Má tam Huseliusa, má tam Neslunda, dvoch výborných hokejistov. Vzadu potom Sundin, ktorý sa už posunul pred bránu, kde vytvára priestor spolu s Magnusom Johanssonom, ale Švédi si nerozumeli, teraz sa sami vyhnali do stredného pásma. Magnus Johansson, Sundin, opäť Magnus Johansson, Huselius, Neslund, Huselius. Vašak nevedel, kde má puk. Našťastie tá strela Jonasa Jonssona nemierila presne a teraz znovu Vašak zázračne po dorážke Markusa Neslunda, ktorý nedokázal zodvihnúť puk pred našim brankárom. Dušan Milo ešte vracal hokejku Vlašákovi, ktorý ju stratil a tam vznikla potom diera v našej obrane. Ešte raz sa na to pozrieme. To je zrazená strela Jonasa Jonssona a potom ešte Milo zobral hokejku, vracal ju nášmu brankárovi. Jonas Jonsson zatiaľ hrá veľmi dobre. Útočník miestnej Vestri-Frölunda na svetovom šampionáte. Zatiaľ, čo sa týka centrov, predčil určite Jörgena Jönssona, švédskeho kapitána. A však opäť a znovu. A teraz sme sa ubránili, Hetzl môže vyhodiť. Pravo má Bondru, škoda, že mu puk neadresoval. Bondra odišiel striedať. Naskočili Palfi so Štimpelom. Výborne Palfi, ataková rozhorávku Rodina, ale stratil stabilitu, spadol, škoda. Švédsky útok. Andreas Johansson, Tim Jonsson. Rodinová strela, pečovaná Andreas Johansson. A Švédom sa všetko darí. Všetko sa im odráža na hokejky, ako keby tam mali lepidlo. A našim ten puk sa len tak odráža od hokejok. Pozor ešte na Švédov. Hedín! Ej, to bola, tuším, žrtka, alebo spodná konštrukcia. Chlapci, posledné sekundy našej hry v oslabení. A už je náš hráč na ľadovej ploche Orsák. A môže ísť dopredu. Poď, Vlado! Gól, gól! 1-2! To bola ukážková akcia, správna odpoveď na to, čo Švédi
predviedli v predošlých minútach a teraz Vlado Orsák s pokojom Angličana dáva náš prvý gól a je to dobré, je to kontaktný gól. Skvele to robil Orsák. Trafil do ľavého horného vinkla, ani Salo nemal nárok. Tu je Vlado Orsák. 15. minúta, 32. sekunda. Švedi ako mali chlapci zabudli, že máme tam na trestnej lavici hráča, ktorého tam poslal fínsky rozhodca. A dobre urobili, že nemali dobrú pamäť. Tretí gól Vladimíra Orsága po návrate z trestnej lavice. Tjernqvist. A teraz chlapci pozorne, lebo Švedi naozaj boli v obrovskom nápore. Začali ten svoj krúživý, nebezpečný hokej v útočnom pásme. Milo. A zase ideme dopredu. Nať. Prenechal Pavlikovskému. Tomuto útoku sa darí. Škoda, že neprešlo to na Naďa presnejšie. Musíme byť aktívnejší v útočnom pásme. Tam padol rovno pred očami hlavného rozhodcu náš hráč po potrazení Švéda. Pín ani nemrkol. Aspoň, že odpískali rozhodcovia offside. No, samozrejme, Fíni už nebudú hrať vo finále, pretože prehrali dnes Rusmi po samostatných nájazdoch 2-3. Ešte raz sa pozeráme na skvelú útočnú akciu Vladimíra Orsága, ktorému prihrával Zsigmund Pálffy. A tu je Žigo. Verím, že celé Slovensko v tom momente povstalo. Nehovorím, že do nejakého národného povstania, ale aspoň na nohy a oslávilo patrične gól Vladimíra Orsága. My sme hovorili obranca odchovanec Banskobystrického hokeja prekabátil Sala a tam bol na chvíľu Salo. Salo, tuším, ťa to trochu vzalo. Ale bodaj by ešte viac, to ešte nič neznamená, Švédi stále vedú, ale je dôležité, že tak ako proti Kanade, napriek nepriaznivému stavu sme dokázali pomerne rýchle odpovedať na druhý švédsky gól. A ideme dopredu. Petrovický. Nedarí sa mu tak, ako by si Robert predstavoval, ale bojuje, lieta po klzisku. Teraz zasa prižmuril fínsky rozhodca oko. A už sú tu Švédi, Jörgen Jönsson a výborne Jerguš Bača. Skvele to urobil. Veľmi pokojne. S pohľadom hore čelil trom Švédom a zase majú Švédi puk, Zetterberg, Čierny, Magnus, Johansson, ale musel chvíľu čakať, pretože Švédi boli postavením hry, aj teraz bol signalizovaný offside, už nie, a Jerguš Bača má výbornú rozhrávku, koho si vyberie? Vybral si Mantinel a Sala, a tu už je Štimpel, naši začali o poznanie rýchlejšie korčuľovať. Ešte udržíme útočné pásmo. Bondra! Výstrel, Peťo, ešte je tam šanca! Bol tam Štimpel, ale nepustil ho Magnus Johansson v strele. Huselius. Aby asi Jonas Johansson pred bránku. Huselius si vybral. Neslunda, vynikajúco. Ľubo Višňovský pýta si puk. Pálffy nespracoval. Hovorím, ako nám tie puky odskakujú, čo teraz Ľubo Višňovský. Výstrel, Ľubo, alebo daj! No, jej! Prečo trochu nepridal dôrazu Jozef Štimpel do tej strely? To bol čistý gól. Salo by nemal šancu. Jožko Štimpel už si myslel, že naozaj stačí iba nastaviť hokejku. To bola krásna akcia trojice Višňovský, Pálffy a Štimpel. Donedávna všetci traja hráči Los Angeles Kings. A teraz Švédom zatrnulo. Ale aj nám. Aj nám, dobre, zatiaľ je to dobre, ale ešte sme nevyhodili puk z útočného pásma. Zase je tu Jon Neslund pred bránkou, je tam sám Višňovský, iba už sa naši vrátili. A Hecel, môžeme ísť dopredu. A teraz pokojne môžeme ísť skutočne postupným útokom. Pintelov puk sa nedostal. K nášmu hráčovi pozor, je tu Švéd a vynikajúco Lašák. Skvelé, Janko Lašák. Naši vyhadzujú, ale zase sa tam puk odrazil od rozhodcu, našťastie, však tentoraz náš prospech, ale už tretíkrát, keď arbiter zasiahne do hry počas dvoch tretín, je to trochu príliš. Peter Bondra, chlapci ešte do šatne vyrovnať
Rodin dostal teraz od Palpiho, ale to bola odrazená hokejka, takže nevykoledoval si Šved trest. A hrá sa ďalej, hoci rozhodcovia najprv signalizovali zakázané uvoľnenie. A to bol zase zákrok veľmi čudný na nášho hráča. Rasťo Pavlikovský, predúma Naďa, postupuje aj Orsák. Orsák! Vystrelil dobre! Joj! Salo, teraz si nám pokazil radosť. Keby si vedel, ako všetci doma držali palce nášmu strelcovi a ty si im naozaj pokazil radosť. No ale zasa urobil radosť svojim fanúšikom, ale skvele hrajú dvojica Pavlikovský, Orsák. Dobre im sekunduje samozrejme Ladislav Naď, ale predsa len proti Švédom, proti tomuto typu hokeja sa lepšie presadzujú práve chlapci, ktorí majú skúsenosti z najvyššej švédskej súťaže. Pavlikovský a Orsák. Už som spomínal, je tu mamička Rastia Pavlikovského a pod chvíľou počujeme, ako ho povzbudzuje. Tiež by mala opäť dôvodná radosť a spolu s ňou 100 000 slovenských fanúšikov. Posledných 38 sekúnd druhej tretiny. Chlapci, poďme na to vyhrať buly a ešte vyrovnať rýchle, aby Švédi nešli príliš veselí do kabín a musí švédsky Niklas Falk, center 4. švédskeho útoku, prenechať miesto Michalovi Nylanderovi, ale to je vynikajúci center, takže Rastio bude mať čo robiť, aby vyhral buly. Podarilo sa mu to, Višňovský vystrel, ľubo, dobre, po ľade, ale nepresne. A teraz prečíslenie Švédov, 3 proti 2, Nylander, nepustíte už tak v bránke ako pred druhým golom, výborne, chlapci Pavlikovský vyhodil. Opäť Višňovský. Pavlikovský. Višňovský. Tu je Naď. Škoda. Mal tam naľavo Orsák, ale budeme hrať presilovú hru. Konečne, že si to fínsky rozhodca všimol nedovolené bránenie. Poslal tam švédsky útočník Andreas, nie, to je Tomas Johansson, ktorý už sedel v 7. minúte na trestnej lavici. Poslal nedovolený náhľad nášho Vlada Orsága. A ide si sadnúť na trestnú lavicu. Tu sa prebíjal Orsák a neby toho, že Švéd ho fauluje, už sa tam dral pred švédsku bránku a nepochybujte, že by ho našiel pas Rastia Pavlikovského. Takže 9 sekúnd pred koncom tretiny máme navádzovanie proti Jergenovi Jensenovi Josefa Štimpela, našich ostrostrelcov Bondru na modrej a Lintnera. Dôležité vyhrať buly. Joško Štimpel, ty to predsa vieš, takže nám to predveď, ako sa to má. To je ono. Ešte Višňovský. Šanca, joj, Žigo Palfi! V posledných sekundách dostal skvelú prihrávku v pravej žrtke, ale nakoniec mu puk nesadol, ale Višňovský nie. Bondra to bol, skvelého našiel. Skákal však puk nášmu Žigmundovi Palfimu, čo sa nedá povedať o Švédoch. Áno, bol to Palfi, ktorý prijímal prihrávku Petra Bondru, lenže videli ste, ten puk skákal a veľmi ťažko ho bolo usmrdiť. Ešte 2 sekundy, aj za tie 2 sekundy sa dať gól. Ale to by muselo byť priamo z buly a už to nebude tak. V tejto tretine sme videli 2 góly, najskôr švédsky, ale potom skvelý slovenský, takže po 40 minútach čistého hracieho času je stav 2-1 v prospech domáceho tímu. ...94,70% na druhej strane 92,3%, to je porovnanie brankárov v tomto stretnutí. Na úvod tretej tretiny budeme hrať ešte minútu a 52 sekúnd presilovú hru. Na trestnú lavicu odišiel obranca Tomas Johansson, mimochodom jeden z najviac kritizovaných hráčov švédskeho tímu zatiaľ za výkony na majstrovstvách sveta. Začala sa tretia tretina, nemusí byť záverečná. Višňovský. Nie, to je Bondra, prepáčte, samozrejme. A hneď hľadal Štimpela či Palfiho na pravej strane. Palfi sa vrátil pre puk. Šatan, takže kombinovaná formácia teraz na ľadovej ploche. Poslali sme na ľad najväčšie hviezdy, čo momentálne z NHL
Vo Švédsku mám Bondra, tečoval ešte šatany o strelu. Palfi získal puk. Je atakovaný Hedinom. Bondra vľavo má Višňovského. Ej, ten hľadal pred bránou ešte šatanom v dobrej pozícii. Neurobili to naši chlapci zle. Štimpel. Ešte 55 sekúnd našej presilovky. Teraz šatan nestihol vložiť do tej prihrávky okejku. Škoda. Šatan súboj s Hedinom. Švédi sa ešte neoslobodili. Ešte Jozef Štimpel. Vynikajúci bojovník. Ale teraz stratíme pásmo. Budeme striedať? Ešte nie. Ale už odchádzajú. Naši chlapci, na rad naskočila formácia Rastislava Pavlikovského na záverečných 30 sekúnd našej presilovky. Višňovský, teraz sme si nerozumeli v rozohrávke, ale Naď získal puk. Ešte obrancovia musia dostriedať, Naď. Pavlikovský, ten hrá dneska veľký zápas. Milo. Pavlikovský výborne pustil, prepášte, Naď pustil na Pavlikovského. Rozhorávka na pravej strane. Vylúčený Tomáš Johansson sa vracia z trestnej lavice. 5 proti 5. Pavlikovský. Naď. Takovaný Jörgenom Jensonom. Vladimír Orsák zatiaľ náš strelec nášho jediného gólu. Opäť sa pokúsi Orsák vystreliť. Stianky zdvihadzuje k Dušanovi Milovi. Švédi idú striedať. My môžeme ísť dopredu. Pavlikovský po ňom Naď. Prešiel po Prijensonovi, pred bránu už Marsága, ale v poslednej chvíli mu Švédi vypichli puk. Navyše si tam Tierknis pridržal trošku Orsága. Ale už je Michal Hanzuš. Prichádza Hanzušov útok. Hanzuš. Hľadal. V pravej strane Bartečka a ten sa teraz nedostal cez Magnusa Johanssona. Výborne. Opäť Bartečko, ktorý napáda Hanzuš. Po ňom Sundin. Muselius nespracoval. Puk smeruje na našu bránu. Nebude to zakázané uvoľnenie. Čierny. Uvidíme, či stiahneme hru na tri formácie, alebo budeme hrať so štyrmi kompletnými peťkami. Salo teraz radšej pridržal puk. Na začiatku štvrtej minúty pri pohľade na Bartečka sa začína prvý reklamný oddychový čas v tretej tretine. Boli teraz za slovou Nylandera, vyhrali švédski hokejisti, ktorí môžu ísť dopredu. Hedin. A Shell Anderson na toho stíha Hetzl. Anderson sa dostal ku koncovke. A teraz môžeme ísť dopredu my. Výborne to urobil Petrovický, ale Somík je tam sám. Ešte dorážka, ešte Petrovický má Somíka na druhej strane. Anderson, Somík ani na dvakrát. Salo teraz mal kvantum šťastia. Pozor však na Švédov. Pozor na Nylandera, pri ňom je Višňovský, taktiež dobrý korčuliar. Ešte Anderson získal puk. Višňovský, striedame. Nahodil iba Petrovický puk za Salovú bránu, prišla už Štimpelová, prvá formácia. Štimpel dobre atakuje, Švédi trochu so šťastím v strednom pásme, Axelsson. Pozor už na Dálena, ktorý nakorčoval pred bránu i Andersona. Teraz mám dojem, že Lašák nekontroloval puk.
Palfi, na druhej strane mal Bondru. Škoda. Dalén. Teraz sa hra prelieva z jednej strany na druhú. Vidíme vynikajúce stretnutie a zatiaľ veľmi dobrý výkon našich chlapcov. Ešte to chce ten jeden gól. Na 2-2. Švédi, ako keby sa po našom gole začali obávať sily slovenského tímu. Teraz iba držali pásmo Axelsson. Bondra vyhadzuje. A Palfi už číhal vzadu za Sundinom. Nedostal sa k puku. Ešte Štrbák. Teraz môže rozhrať. Máme tam už Pavlikovského formáciu. Štrbák odstavený Zetterbergom. Milo. Dobre to urobil Milo, pretože ten puk bol skákavý. Radšej puk prihral rukou. Znovu Dušan Milo. Vynikajúco. Prešlo to na Naďa. Ideme dopredu. Ladislav Naď. Má tam Orsága. Škoda. Ide v nápore. Naď. A poďme, chlapci, do nich. Dokiaľ sú mäky. Stále Naď. A toto mohol aj rozhodca odpískať, ale Salo má puk pod kontrolou a Ladislav Naď sa veľmi rozčuluje na fínskeho rozhodcu Jukku Pakaslahtiho. Len dať pozor, aby Fín nestratil nervy a už ide aj k našej striedačke a Veru upozorňuje teraz nášho trénera, že si neželá, aby jeho zverenci mu hovorili do remesla. Na to veľký pozor. Ladislav Naď je veľmi rozčúlený, ale treba ho veľmi rýchle sladiť, upokojiť, lebo by sme mohli pikať. A to by bola škoda, lebo sme teraz v nápore, sme teraz v pohode, aj keď prehrávame. A Jonas Jonsson musí opäť uvoľniť miesto spoluhráčovi. Je tam Hanzuš, ktorý väčšinou buli vyhráva. Aj teraz síce na chvíľu získal puk, ale bol tam pohotový Pierre Hedin. Ale naši teraz naozaj zvýšili aktivitu už aj v útočnom pásme. Napádajú Švédov, rýchlejšie korčuliu. A hneď sa to prejavuje na hre. Teraz sme zachytili puk, ale máme ho opäť. Hanzuš. Teda nerozmel si teraz so Šatánom, ktorý čakal na prihrávku. Hanzuš sa rozhodol samostatne. Hedin, ustupujeme pred ním. Šatán a ešte aj Markus Neslund, výborne Šatán, Lindner. Ale tieto mantinely sú naozaj veľmi zvláštne. Získali sme teraz puk, Šatán je tam. Ešte Hanzuš, Šatán. Mieril na Hecla, ale teraz obrovská šanca Švédov. Výborne to urobili teraz z nášho pohľadu. Markus Neslund nestihol prihrať, inak je zle nedobre. Mali sme opäť skoro zle vystriedaných hráčov. Na chvíľu sme tam boli šiesti. Ale hrá sa ďalej. Viem, že naši striedali podľa pravidiel. Dobre. Výborne to urobil Radosomík. Inkasoval teraz úder od Švéda, ale neviem. Faul kolenom ukazuje rozhodca Fín. No, som zvedavý na ten zákrok. Nezdalo sa mi, že to bol faul, ale Somík inkasoval, áno, úder kolenom. Vyzeralo to najprv na bodyček a Radosomík zostáva ležať, len aby to nebol ten povestný koňár, keď koleno vrazí do stehenného svalu a spôsobí krvnú podliatinu a obrovské bolesti. No, ale hráme presilovú hru v 6. minúte a 44. sekunde druhej tretiny. Prvý vylúčený hráč v tejto záverečnej, respektíve tretej časti hry. Tomas Johansson, tretíkrát. Bolo by dobre osláviť jeho hat-trick nejakým gólom v švédskej sieti. Myslím teraz hat-trick po tretíkrát, že je na trestnej lavici. Máme tam Petra Bondru, ale Axelsson vyhadzuje. Prvý útočný nápor Slovenska. Švédi odrazili. Puk ako čudne odskakuje, ako keby bol hrbolatý ľad. Aj teraz ste to videli možno pred chvíľou Petra Bondru. Znovu sme nepochodili. Višňovský, Švédi mohli vystriedať. Potrebujeme sa dostať hlavne cez útočnú modru. Skúsme to teda nahodením, keď to nejde kombináciou. Áno, Višňovský to vyskúšal. Jürgen Jönsson, ale hneď je pri ňom. Palfi šikovne to urobil. Ešte Štimpel a Švédi sa znovu oslobodzujú. Znovu Bondra. Prišiel si až vlastnej bránke po puk. Švédi
skvele hrajú a výborne to urobil teraz Bondra postavením mimo hry. Offside, 59 sekúnd do návratu vylúčeného Tomasa Johanssona, Žigmund Pálfi, ktorý skvele prihral Orsagovina. Náš dosial jediný gól. Los Angeles Kings, Žigo hrá iba svoj druhý zápas a má na svojom konte 3 body. To je výborná produktivita, Štrbák. Najnáviac to neprešlo. Orsák Pavlikovský. Stále Rasto Pavlikovský. Výborne. Ten má skvelú techniku, ktorá na Švedov platí. Nať. Pavlikovský. Štrbák! Milo. Dobre, aby si naši nezobrali puk jeden druhnú pred nosom. Milo. Švedi vypichli. Zdá sa, že túto presilovku nehráme v takej koncentrácii, ako ten náš predošlý výkon, ako keby sme sa trošku upokojili, že máme presilovú hru. Štrbák nahádzoval, tam by mal byť prvý Orsák a zachytili sme puk. A teraz, chlapci, posledné sekundy, Milo, Štrbák. Posledné sekundy našej presilovej hry. Škoda, teraz Rastevi tá prihrávka nesadla. Orsák, stále na Orsák! A puk poskakuje ponad švédsku bránku, sú Švédi v plnom počte. Nevyužili sme presilovú hru, ale zostávame v tlaku. Znovu Rasto Pavlikovský pred bránkou. Číha, zabudnutý Orsák. Ešte Pavlikovský. Teraz točíme Švédov. A výstrel Dušan! Ešte šanca! Jojojoj, nie a nie. Nebola to taká bomba od Mila, ako sme zvyknutí po lade a už tá dorážka nebola dostatočne prudká. Štrbák, hraje sa príliš dlho s pukom. Dobre, prišiel na pomoc Milo. Bartečko. Handušov útok je tu. Jeho vedúci teraz spolu s Bartečkom po ľavej strane. A Michal Handzuš, ešte Šatan vybojoval. A Miroslav Šatan bojuje, ale puk má Nylander. Ešte Handzuš vypichol. Výborne, chlapci, treba takto dobiezať do Švédov. Nedať im dýchať. A teraz by to malo byť zakázané uvoľnenie. Áno, signalizované. A nakoniec nie. Tak to teda je neuveriteľné. Náš hráč evidentne nemohol dobehnúť puk. Takže neviem, prečo nechali rozhodcovia pokračovať. Stačí takáto drobná akože chybička a vidíte, čo z toho môže vzniknúť. A ideme dopredu. Handzuš. Ale Švédi Tomas Johansson. Začala sa 11. minúta tretej tretiny. Prehrávame stále 1-2. Čierny a naši chlapci teraz striedali. Na rad naskočila prvá formácia Štimpela, ktorý zachytil rozhorávku. Pred bránou je Pálfi, ale... Pardon, Bondra, ale... Boli tam i traja Švédi. Ešte Štimpel, tomu je ťažko zobrať puk. Teraz sme sa prakticky sami vytlačili do stredného pásma. Štimpel. A už našiel Petra Bondru. Výborne Petr Bondra, zozadu zaháknutý Sundinom. Ešte raz Bondra. Štimpel sa musí vrátiť. Pred Axelsonom. Sme aktívnejší, sme oveľa lepším tímom v tejto tretej tretine. Ale musíme si dať pozor na kontry, to bol offside, jasne. Dalen vošiel Axelsonovi do pásma o niečo skôr. Na konci 11. minúty. Druhý reklamný oddychový čas v tejto tretine. Opäť máme na rade Pavlikovského formáciu, ale musíme dávať pozor na Weinhandla, ktorý sa takmer natlačil pred Lašákovú bránu. Pavlikovský iba priamo k Jörgenovi Jensonovi. Teraz
sa Švedi trošku ľahko dostali k strele. Tjärnqvist ešte dorážka. Výborný Lašák, Štrbák môže vyviesť puk, vyhodiť ho na Orsága, ale naši chlapci nie sú vpredu. Kim Jonsson na útočnom výlete. Neodvážil sa ísť do Mila. Beinhandl. Kim Jonsson, pozor, teraz Lašák si musí dať, pretože tá strela bola z uhla, bola z ťažkého a ten, čo Lašák vykryl priestor, tak jednoducho branca Philadelphia nemal nádej trafiť našu sieť. Milo. Odstavil tam Dalena, ešte tam Huselius. I Neslund, Hardy Nilsson začína kombinovať formácie. Jörgen Jönsson. Teraz sa Švedi nasťahovali do nášho pásma. Ešte stále máme čas na to, aby sme vyrovnali. Edin. Štrbák, dobre. V defenzíve Huseliusa ešte atakoval Josef Stümpel. Má výbornú stabilitu a teraz sa dostaneme do stredného pásma. Opäť striedame, už prišli Čierny s Lintnerom do obrany. Kombinovaná obrana, dvojica. Pomaly začne miešať asi zostavu aj náš tréner. Škoda, že Zsigmund Palfi nedočiahol na prihrávku na ten posunutý puk z hokejky Josefa Stümpela. Ešte raz tá Tjärnqvistova strela a potom následne tam boli Zetterberg, Weinhandl i Jörgen Jönsson, ale všetko riešili naši obrancovia, predovšetkým Dušan Milo, ktorý hrá na tomto šampionáte vo vynikajúcej forme. Začali sa po ňom obzerať hlavne kluby švédskej Elitserien. Koniec 13. minúty. Bondra opäť držaný Tomasom Johanssonom, získal puk. Bondrova strela. Ešte udržal čierny pásmo. Palfi pustil puk. Sundin. Bol Lindner, výborne. To bol faul a trošku zbytočný zo strany Josefa Stümpela. V 13. minúte a 4. sekunde odchádza center Bostonu Bruins i našej prvej formácie. Na trestnú lavicu čakajú nás rušné 2 minúty, počas ktorých sa budeme musieť brániť vo štvorici presile švédskeho tímu. Ešte raz sa pozrieme na ten zákrok. Predtým tam bol tvrdý stret Dalena s Stümpelom, následne Stümpel evidentne podkopol, podrazil superového hráča Jan Fields. Sú to nervy. Posielame na ľad Hecla s Višňovským do obrany, Šatana s Hanzušom dopredu, to je naša štvorica. Švédi poslali na ľadovú plochu Andrása Johanssona s Axelsonom a Dalénom. Do obrany potom Rodina s Hedinom. Zohra tú obranú dvojicu z tohto šampionátu. Rodin. Potrebujeme sa ubrániť. Hedin. Tu je Axelsson na pravej strane. Dalén. Práve po spolupráci týchto dvoch hráčov padol dnes prvý gól z hokejky Axelssona z našej sieni. Pozor na Dalena. Už nezasistoval raz. Teraz našťastie András Johansson netrafil našu odkrytú bránu a v zápätí Hedin vyhodil puk až do obraného pásma švédskeho tímu. Mali sme šťastie. Hedin. Rodin. Hedin. Teraz môžeme vyhodiť puk. Škoda, že Pavlikovský až teraz má tam ešte Naďa. Rasťo ide sám. Nie, hrá sa ďalej. To nebol faul. Dobre, Vlado. Ešte Naď. Získal puk. Potrebujeme podržať. 45 sekúnd puk. Ešte prežiť toto oslabenie. Od Neslunda sa vrazil puk. Chvíľu hráči nevedeli, kde je. Magnus Johansson. Švedom sa nedarí, to je dobré. Lindner opäť čo najďalej od našej brány. Posledných 25 sekúnd vylúčenia Josefa Stümpela. Magnus Johansson.
Milo. Ešte Jonas Jonsson atakovaný Milom. Je tam Hlinka, ktorý získal puk. Teraz vyhodíme, určite. Nie. Ešte Magnus Johansson udržal pásmo. Opäť Magnus Johansson. Pozor na druhú stranu, na delovku Sundina. Ubránili sme sa, ale švédsky tlak trvá. Švédi sú skvelí v hre za bránkou, ale už by sme mohli vyhodiť. Nie, nedarí sa, nedarí sa. Švédom sa všetko lepí na hokejky. A teraz konečne Peter Bondra, dobre. A ide dopredu, nie. Ale výborne hrá Peťo Bondra. Dnes opäť odviedol kus veľkej roboty. Predu, vzadu, spolu s ostatnými spoluhráčmi. Záverečná 5-minútovka tretej tretiny. Verme, že ešte zamiešame karty. To bol Bartečkov pokus a Salo. Višňovský, Hetzel. Weinheindl forčekuje. Bartečko. Višňovský. Hľada Handzuša. To našiel Šatana. Kto počkal, Bartečko. Ešte Hetzel by mal udržať. Dobre, Višňovský. Handzuš padá, ale bojuje ako lév aj na zemi. Šatán. Ešte Hetzel. Ubojujeme útočné pásmo. Vynikajúco Šatán, ale už Švédi. A idú dopredu. Odblokoval ho a uvoľnil tak priestor pre Bartečka. To našiel Šatana. Nemu ide Pavlikovský. Ej, fuj, to bolo hnusné. A budeme hrať presilovú hru a za to by mali zavrazenie na mantinel do 5 a do konca. Som zvedavý, čo teraz spraví fínsky rozhodca. Vylúčil nášho Štimpela, ktorý síce podrazil samozrejme švédskeho hráča, ale to bol hnusný, prepáčte za výraz, zákrok na nášho Šatana, ktorý zostal ležať. Hedin to bol. Tak za toto sa vylučuje naozaj na 5 a do konca a Šatán stále leží, otrasený. Verme, že bude s ním všetko v poriadku. Už sa dvíha, Mirko, z ľadu, to si ťažko. No a teraz som zvedavý na ten verdikt. Hedin si išiel sadnúť, lenže keby bol do konca zápasu, musel by odísť a miesto neho iný hráč. Ešte zatiaľ rozhodca neukázal trest. Hedin si radšej išiel sadnúť, aby, nedaj Bože, ešte neupozornil fínskeho rozhodcu na svoj faul. No a zvedavý som, čo spraví fínsky rozhodca. Aký trest vyniesie. Miroslav Šatán už odchádza po vlastných na svoju lavicu. 2 minúty. Tak, vážení páni Medzinárodnej hokej federácii, nehnevajte sa, iba 2 minúty za taký hrubý faul, za ktorý mal bez diskusie Švéd dostať 5 minút plus do konca. Jednoducho musí byť Švédsko vo finále, dovolím si povedať, pretože Fínsko tam už nie je a ako by to prežili v tejto určite hokejovo vyspelej krajine. Ale môžeme sa poďakovať pánovi rozhodcovi z Fínska, ktorý teraz evidentne podržal Švédov. No, ale hráme presilovú hru, sústredíme sa na ňu. Dobre, teraz Naď po prihrávke Pavlikovského, Orsák, ale Švédi vyhodia. To je naša veľká šanca, napriek tomu, že sme mali hrať o mnoho, by som povedal, výhodnejšiu presilovku a mnoho dlhšie. Strácame však puk a Švédi si dovolujú s ním takéto kúsky, ešte tam dokonca atakujú. Dobre, teraz Lašák, vynikajúco. Palfi. A teraz by sme si zaslúžili dať gól. Šatan už je na ľade. Štimpel. Udržali sme puk, iba na chvíľu. Nie a nie, neposlúcha nás, ako si dnes. Teraz je tu Štimpel. Stále Štimpel. Ale už toho bolo príliš, ešte Richard Lindner. Traja Švédi okolo neho. Švédi teraz vynikajúco pozične, ale ešte máme puk. Upokojí ho trošku. Tak, Bondra. Štimpel, Bondra. Štimpel. Ešte Štimpel.
Kde je gól? Kde je to gól? Ešte gól! Gól! Hurá! 2-2! Vynikajúco! Miro Šatán! 2-2! A čo sa Švedom nepáči? Čo sa im nepáči? Musí to byť gól. 2-2, 18. minúta, 2. sekunda. To bolo skvelé rozohraté zo strany Štimpel a Bondra. Ešte Žigmund Pálfi stihol nahrať pred bránku a Šatan vyrovnal. Ešte raz, pozrime sa, kde sú naši, či je niekto náhodou nie v bránkovisku. Ani nápad, ani nápad. To musí byť gól. 18. minúta, 2. sekunda. A vylúčený Švéd sa vracia, takže gól rozhodca uznali, nemu nezostalo. A Miroslav Šatan, kapitán slovenskej reprezentácie, potvrdil, že je mužom na správnom mieste. Verím, že pred chvíľou naozaj celé Slovensko opäť zaburácalo a predsa len je hokejová spravodlivosť. Ale pozor na Švédov. Mali sme hrať ďalej presilovú hru, keby bol fínsky rozhodca postupoval v duchu pravidiel. Ale vďaka aspoň za ten gól, vyrovnávajúci gól, ktorý sme si zaslúžili. Tu je Tomi Salo. Obrovský tlak slovenského mužstva. Prehrávali sme 0-2 a opäť sme ukázali svoje morálne kvality, svoju veľkú silu. A nech tento zápas už dopadne akokoľvek, myslím si, že nikto na Slovensku nemôže povedať nič iné, iba ďakujeme chlapci. Pozor teraz na Švédov. Výborne, Lašák, ešte šanca Švédova, výborne, ešte raz slovenský brankár. Skvelé, Janko, chytá ako, radšej nepoviem prirovnanie, lebo by som to možno nepovedal, takej výške, akú si Jan Lašák zaslúži. Jan Lašák nás dnes držal naozaj celý zápas v hre. Najmä za stavu 0-2 schytil niekoľko doslova gólov, ktoré mali Švédi na hokejke. Výborne, Jan Lašák patrí dnes k najlepším hráčom Slovenska, ale neuriekneme to. Zase musel zasahovať Lašák. Hecl môže vyhodiť Pavlikovský a poďme dopredu. Traja proti dvom. Ale Pavlikovského tam drží Jonas Jonsson. Hrá sa ďalej. Rýchle sa musíme vrátiť. Neslund. Ale už sme ho nepustili. Zase Jonas Jonsson. Proti mu Rasto Pavlikovský. A vyhodili sme puk. A ide ponom nať. Keby takým Jonsson spravil chybu. A je výborne. Ideme ďalej. Zásluha Orsága. Vystrelil a kde je puk? Za Salo. Hej. Uj, Tomi Salo. Škoda, že si nespomenul na to Bielorusko na olympiáde. Podobný tzv. Poťagol dostal od Kopata a teraz mu skoro pripomenul olympijské hry Orsák. Skvele to urobil Vlado Orsák a od zadnej hrany korčule sa Salovi puk odrazil a mali teraz Švédi veľké šťastie. 57 sekúnd pred koncom, pozrite sa. Škoda, že sa nepohol trochu prúčie švédsky brankár. Záverečná minúta. Dnes sme videli už jedno predĺženie a samostatné nájazdy. V prvom semifinále Rusi po nerozhodnom výsledku 2-2 s Fínmi nakoniec vyhrali na trestné strieľania 3-2, keď premenili dva pokusy Fíni. Ani jeden samostatný nájazd. Štimpel na vhadzovaní. Proti nemu Dalén. Opäť bol neúspešný Jozef Štimpel. A teraz veľký pozor v obrane. Veľký pozor. Andreas Johansson. Výborne. Je tam Žigmund Pálfi. V týchto fázach už nenastupujú brancovia Smrek a Bača. Bránime sa, áno, a pôjdeme dopredu. Záverečná pol minúta, Peter Bondra. To by tak bolo, keby sme ešte dali gól. Štimpel! Trafil iba Piera Hedina do chráničov na kolene. Ale aj tak Švéd so zaťatými zubmi išiel na striedačku. Posledných 20 sekúnd. Ešte Pálfi aspoň nahodil puk. Naši sa vracajú, pretože potrebujú striedať a potrebujú si pokryť Švédov, lebo ti tam čakajú na ľavej strane dvaja. A už sme tam. Výborne Lintner, puk zachytil. A fínsky rozhodca hru prerušil, hoci teraz prižmúri ločko 2. Priznajme to. 5 sekúnd pred koncom sa však bude hadzovať v našom obrannom pásme.
Teraz bude veľmi dôležité, aby sme vyhrali buly. Ide tam opäť Štimpel, ktorý v posledných dvoch buly nebol úspešný. Verme teraz, že do tretice to Jozefovi vyjde, proti nemu Jörgen Jensson. A nie, tak vyzeralo to tak, že rozhodcovia vodia puk na opačnú stranu. A je tu koniec riadneho hracieho času, takže Nervák pokračuje. Nasleduje predĺženie po trojminútovej prestávke. Obe mužstva budú čeliť 10-minútovej výzve. Kto dá gól, postupí do finále. Už dnes Stano Štefánik spomínal, že keď sme prichádzali sem do haly, tak sme stretli dvojicu našich trénerov, ako regeneruje pri blízkej vodičke. A keď sme sa ich spýtali, čo vy tu takto sami zabudnutí, tak Jan Fields priznal, že po štvrtfinále mu odbudol problém s motiváciou hráčov, že chlapci sa hecujú sami, burcujú, že ich treba skôr v niektorých momentoch brzdiť, že je vynikajúca atmosféra. Dúfajme, že ju zúročia aj na ľadovej ploche. Opäť sme stali z mŕtvych, podobne ako v súboji s Kanadou. Markus Neslund. Začalo sa predĺženie Bondra na pravej strane Palfi, ale to bude dlhý puk a zakázané uvoľnenie nášho tímu. Takže hra sa predsťahuje pred Jana Lašáka. Už sme striedali, poslali sme na ľad Hanzušovú formáciu, striedajú aj Švédi. Tu máme obrancu Rodina. Vpredu je formácia Andreasa Johanssona s Dalénom a Axelsonom, ktorý nám dal prvý gól. Zase musí Čierny dať pozor práve na Axelsona. Tu sa netlačil pred bránu ešte Dalén. To je s Nylanderom najnebezpečnejší hráč švédskeho tímu zatiaľ v dnešnom stretnutí. Hedin. Dalén. Axelsson. Pozor pred bránou! Ježiš! Toto bolo šťastie alebo umenie. Páni moji, klobúk dolu. Jan Lašák teraz chytil nemožné. Švédi už boli vo finále. Ešte raz. Axelsson dával puk pred bránu. Tam bol Čierny a Jan Lašák zázračne pred Andreasom Johanssonom. Reakcia švédskej lavičky. Neviem si predstaviť, ako ste strpliví doma pri televíznych obrazovkách, minimálne tak ako my tu na komentátorskom stanovišti. Teraz môžeme ísť dopredu, nať. Trebujeme sa ale dostať z pásma, hoď aj volejbalovým spôsobom, aj to platí. Milo. Už tam hrá veľké stretnutia na šampionáte. Kim Jonsson hneď ho atakuje. Náďa je úspešný. Najmladší korčuliar v našom týme, Ladislav Naď. Pozor teraz, ale si musí dať Dušan Milo na Jörgena Jonssona. Čistý zákrok, ale Jörgen Jonsson spravil veľmi dobrú kľučku. Našťastie sa ešte Nylander s Cetterbergom nedostali skôr ku koncovke. Pozor na Cetterberga. O Nylandera sa tam stará pred bránou Vladimír Orsák, Cetterberg, ale krásať, ale to bolo čisté vypichnutie puku. Úplne čisté vypichnutie, darmo búri Hala Skandinávium. Nylander, Lašák a už Pavlikovský môže ísť dopredu, ale ideme striedať. Naďa i Orsák a tá obrana stála strašne veľa síl. Už je tam Bondra. Nemôže hrať. Dostal sa do postavenia mimo hry. Puk o niečo neskôr, ako útočník Washingtonu prešiel našu útočnú modrú. Máme na ľade prvú Štimpelovú formáciu. Proti nemu Jonas Jonsson boli úspešnejší. Tomas Johansson. Dnes dal síce druhý gól, ale trikrát sedel na trestnej lavici. Neslund. Pozor na Švédov. Opäť je tam Neslund s Jonasom Jonssonom a Huseliusom. To je prvý útok švédskeho týmu. Neslund za bránou Jonas Jonsson. Teraz sa bránime v úvode predĺženia, ale
Dobre. Škoda, že Žigmund Palfi nezachytil puk. Hrá sa ďalej. A sa ďalej, nebude to zakázané uvoľnenie, teraz sa Švédi budú musieť dostať do nášho pásma. Magnus Johansson. Dobre, daj mu. Škoda. Že Štumpel to skúšal z prvej naslepo na Palfiho, ešte Bondra. Súboj s Andrásom Johanssonom. Máme puk. Výborne Višňovský! Celo vyrážal, chvíľu nevedel, kde má puk. Nie je to zakázané uvoľnenie, hrá sa ďalej, neviem prečo. Lebo Švédi sa doslova oslobodili teraz a malo sa vhadzovať v obranom pásme švédskeho týmu. Šatan pravo má hlinku. Ešte Čierny udržá pásmo, Laco, strieľať môžeš. On ísť bližšie, ale hľadal tam Šatana. Škoda, ten dobre postavil hokejku do tej polostreli, poloprihrávky, Lindner. Šatan, Jürgen Jensson. Striedame, Pavlikovský naskočil na ľadovú plochu, hrá sa ďalej. Opäť Švédi, opäť Nylander, ktorý má dosť síl, pozor na Kima Jonssona. Teraz prešiel puk našim bránkoviskom až na Zetterberga, opäť Lašák, ale mal vykrytý priestor. To sa nemôže vylúčovať v žiadnom prípade. Kim Jonsson, Švédi nás v tomto momente zvierajú, ale Nylander sa nedostal k strele. Lindner, vyjadzujeme puk, toto už bude zakázané uvoľnenie. Nie, hrá sa ďalej, pretože Tiertnis trošku pribrzdil, začala sa už 5. minúta predĺženia. Milo pribrzdil trošku Tiankvista, pozor na Naslunda, Huselius, vynikajúci Lašák. Janko Lašák dokazuje v tomto zápase, že je našou veľkou hviezdou v dnešnom zápase. Že z neho raz môže byť veľký brankár, ktorý bude pravidelne chytávať v NHL. Ešte raz strela najproduktívnejšieho hráča zatiaľ šampionátu. Huselius sa dal zatiaľ 5 gólov, 6 asistencií, 11 bodov. A vlastne Miro Šatan ho už tým vyrovnávajúcim gólom na 2-2 dostihol, takže obidva je na čele kanadského bodovania. Bolo by krásne, keby ešte dnes sa dostal Miro na prvé miesto. To by značilo, že by sme my dali ten rozhodujúci tretí gól. Jonas Jonsson. Je Štrbák. Nevyhodil však. Ale puk sa dotkol našej striedačky, respektíve našich chlapcov na striedačke, takže v podstate posúdené, ako keby sa puk dostal za mantinel. Striedame Hetzel Višňovský do obrany. Dopredu Palfi, Štimpel, Bondra. Jonas Jonsson s Neslundom a s Huseliusom na ľadovej ploche. Sundin s Magnusom Johanssonom do obrany Švédov. Ďalšie zakázané uvoľnenie, takže obidva týmy si teraz v našom obranom pásme buli zopakujú. Tu máme Ronnyho Sundina, už sme spomínali, že iba menovec známejšieho Matca, hráča Toronto Maple Leafs. Lašákovi evidentne pomohli tie tri zápasy v Nashville. Je v pohode, cíti sa vynikajúco a predovšetkým tú istotu získal po našom prvom zápase pred týždňom so Švédskom. Kedy si sám priznal, že také víťazstvo potreboval. Pozor, ale teraz na Neslunda, to je nepríjemný hráč, nebezpečný, opäť iba vyhadzujeme. Huselius, pozor na ňo, hrá sa ďalej, dobre. Poď dopredu, Peter, poď! Ešte môže ísť, škoda. Švédi tam striedali. Takže Tiankvi sa napokon stihol vrátiť. Pozorala na Dalena. Lindner je rýchlejší. Začala sa už 6. minúta predĺženia. Sú to nervy na jednej i druhej strane. Švédsky nápor. Výborne, Lašák. Skvelé po bombe, ktorú na neho vyslal Andreas Johansson. Škoda, že Peťo Bondra sa tak trošku neskoro spametal. Švédi prepadli priam pri tom striedaní a zostal tam jeden jediný obranca. My sme sa mohli rútiť štyria na osamelého Sala. Namiesto toho však teraz sa musíme brániť v našom obrannom pásme. Andreas Johansson je trochu nervózny. No, prečo však vyhodil nášho hlinku z vadzovania čiarový rozhodca, neviem. Dalen proti nemu. Hanzuš. A
Šatan vyhodil výborne, dokonca našiel linku. A tam je Hedin. Mirohlinka. Hráme už iba na tri formácie. Mala byť prerušená hra. Nehrá teda Petrovický, nehrá Somík, nehrá Bača, to som spomínal, nehrá Smrek. A už iba tí, by som povedal, ktorým sa najviac darilo v doterajšom priebehu, naskakujú na ľadovú plochu. Je to boj so všetkým, čo k nemu patrí. Linterová strela a Salo musel zasahovať. To je ono. Potrebujeme hrať v tomto mieste v obranom pásme Švédov. Tu je Richard Lindner, útočník, obranca švédskeho klubu Modohoki Örnsköldsviku, tak sa to ťažko vyslovuje. Aký ťažký je tento súboj. Hanzuš! Asalo! Ešte je puk v hre. Švédi na chvíľu zaváhali po hadzovaní. Pozor na skákavý puk. Má ho Lindner, Šatan. A tiež ho takto jemne iba nahodil. Je tam Hedin a Bartečko. Tu je Andreas Johansson. A to bude zakázané uvoľnenie. Nakoniec ho rozhodcovia neodpískali. Švédi sú veľmi húževnatí, ale výborne to urobil Hanzuš. Ani to nebude zakázané uvoľnenie. 7. minúta. Švédi okamžite pískajú. Neviem prečo, samozrejme ženu svojich dopredu a chcú dať aj takto najavo rozhodcovi, že na ľade sú domáci mužstvom oni. Milo a Štrbák. Predu má Naďa. Naď obchádza Zetterberga, ale ten mu drží hokejku. Prišiel mu tam ďalší Šved na pomoc. Dobre, Orsák! Ešte strela Pavlikovského, ohrozil Sala. A teraz sa musíme vrátiť. Švédsky protiútok a Dalen je na ne zastavenie. Nie, Nylander to je! Výborný Lašák. Skvelý Jan Lašák. Už sa ten puk dostával po prihrávke Nylandera na voľného švédskeho krídelníka, ale Jan Lašák to urobil s prehľadom. 6. minúta, 56. sekunda. Ako sa skončí tento nervy drásajúci súboj? Tam bol Zetterberg, ktorý číhal. Rasto Pavlikovský bol na chvíľu odputaný od svojho protivníka. Našťastie vynikajúci Jan Lašák. Dnes si všetci chlapci zaslúžia uznanie najvyššieho stupňa. Žigmund Pálfi, ktorý prihral na dva góly v dnešnom zápase a ideme dopredu. Je to práve Pálfi a vyskúšal pozornosť Sala a vybojoval útočné pásmo. To sa nám páči, tak to má byť. A potrebovali sme trošku požmýkať Švédov v ich obrannom pásme, pretože už zase sú príliš drzí a lezú ako zajace do kapusty do nášho pásma. Jan Filc. Prehrali sme Bully. Švédi sú v týchto ukazovateľoch v týchto záverečných minútach lepší, aspoň v prípade posledných troch, štyroch hadzovaní. Dobre, Pálfi skvele sa zahral na obrancu a dokonca zakladá až protiútok. Ale opäť majú puk Švédi rodin, ešte tam je Peter Bondra, tu je Hecl. Získal ho, výborne, Rado Hecl. Pálfi. Štimpel zasa netrafil. Jožo Štimpel mohol byť hrdinom dnes zápasu. Pozor na protiútok Švédov. Zluftoval náš útočník a ideme dopredu. Zase Štimpel, poď teraz. Naľavo je Bondra, aj Pálfi. Offside. Všetko zrušenie zbytočné, ale pred chvíľou sme mali rozhodujúci gól, zlatý gól na hokejke tohto muža Jozefa Štimpela, ale podobne ako v tej šance ešte zastavu 1-2. Netrafil dobre puk. Pálfi by bol mal svoju tretiu asistenciu v dnešnom zápase. A Štimpel mohol byť dnes oslavovaný na celom Slovensku, ale verme, že ešte budú naši chlapci. Kde je puk? Má ho Lindner. To bolo neveľmi nepríjemné. 8. minúta. Posledné 2 minúty predĺženia. Švédi idú dopredu. Ale Švédi, ustupujeme. Jo, kde je puk? Vedľa. Uj, z nášho pohľadu už to vyzeralo, že ide do našej siete Axelsson. A Švédi sú opäť v našom obrannom pásme a tam sú veľmi nepríjemní. Je tam Andreas Johansson. A už sme vyhodili zásluhou. Bartečka striedame. Ale treba dať pozor na tie striedanie, lebo Švédi okamžite tam majú jedného hráča vždycky na útočnej modrej na krídle. Lindner.
No, chcel to urobiť ináč, ale našťastie dobre sa to skončilo. Naď. Pavlikovský, napravo nenápadne ide Šatán. Prudká strela nad Štrbák. Udržíme pásmo, áno, udržali sme zásluhou Štrbáka. Naď tam dostal úder od Piera Hedina. Zasa Švédi. Kapitán Jonas Jørgen Jønsson. Aj, dobre je, dobre je. Aspoň na chvíľu ubránili sme sa. A ide dopredu Orsák. Je tam sám proti trom, ale Orsák to robí skvele. Zaviezol puk do útočného pásma. Strela bola tečovaná. Vybojovali sme útočné pásmo. 56 sekúnd do konca predĺženia. Tu je Henrik Zetterberg. Po Nylanderovej prihrávke. Tam bol, neviem, či Štimpel, alebo jeden z našich obrancov, ktorý v poslednej chvíli zmenil ten puk, ktorý už išiel na voľného Zetterberga. A ten by bol, nech hovorím, na 100%. Pretože aj nervozita by zohrala svoje, ale s veľkou pravdepodobnosťou trafila a rozhodol. A teraz Štimpel vyhrať búli. Podarilo sa mu to, Bondra, ale je medzi dvoma. Takže využíva svoju rýchlosť, Peťo Bondra. Získa puk. Získal. Je tu Višňovský. Ešte teč Jozefa Štimpela. A znovu Jožko Štimpel vyvojal puk. Palfi. Raz nám to musí výjsť. Šanca ešte jedna, hrajme ďalej. Salo nevie, kde má puk a má ho pod lapačkou. Teraz sme zamútili Švédom hlavu, ale Tomi Salo si ju ako jediný z obrany zachoval chladnú. Aj tomu vďačia Švédi, že je to stále 2-2. 33 sekúnd pred koncom predĺženia. Slovensko hrá stále o postup do finále. Ale už som to niekoľkokrát vravel, aj Miloš Kováč duplikoval. Nech sa to skončí akokoľvek. Slovensko si zaslúži obrovské uznanie, a nie len za tento zápas, ale vôbec za svoje doterajšie účinkovanie na celom turnaji, ktorému zaslúžene vynieslo uznanie všetkých hokejových odborníkov a sympatie a zdá všetkých fanúšikov, okrem samozrejme švédskych, ktorí však s uznaním oceňujú predovšetkým hviezdny útok Slovenska a aj jeho prejav označujú ako jeden z najkrajších. Pravda, aj Švédi dnes hrajú, mám pocit, svoj najlepší zápas na majstrovstvách sveta. Je obdivuhodné, ako ich slovenskí hokejisti prinútili vlastne k takémuto výkonu, pretože keby bol len o trochu horší, tak Švédi by určite prehrali. Ľubo Višňovský, ten vie dobre vystreliť. Tu je Tomi Ronny Sundin. A opäť Štimpel na vhadzovanie, ten neschádza z ľadu, s Bondrom a Palfi. Teraz by to potrebovalo vyhrať Bully, Švédi sú veľmi netrpezliví a musí, áno, švédsky center Jonas Jonsson odísť, takže tam Štimpel vyhral. Hetzel to iba nahadzoval. Dobre, teraz výborne Višňovský. Salo. Ale Švédi, máme puk. Môžeme ho vybrať, výborne Palfi. Bondra. Záver. A už sa, hádam, nič neudeje. Áno, v týchto chvíľach je koniec. Ani predĺženie neprinieslo rozuzlenie. Presne tak, ako v predošlom semifinále. Aj tam sa po 60 minútach čistého času zápas skončil nerozhodne. 2-2 rozhodli samostatné nájazdy a nakoniec z nich vyšlo víťazne nefavorizované Rusko. Ani my sme neboli favoriti, takže verme, že sa to znovu zopakuje. Zaplnené Skandinávium, Tomi Salo prišiel do brány, na druhej strane Jan Lašák. Švédi ako prví budú zakončovať. Na ľad už prišiel Ulf Dahlén, 35-ročný, najstarší, najskúsenejší hráč švédskeho tímu, ktorý začínal ešte v 87. roku v NHL v New York Rangers. Tu máme chlapca, ktorému by mala patriť budúcnosť v bráne Národnej hokejovej ligy. Ešte akúsi čarovnú formulku mu išiel povedať Miroslav Šatán. Ulf Dahlén je už pripravený. Švédi si vybrali, že do brány pôjde zrejme na úvod náš brankár a naši chlapci pochytaní, keby to teraz videla švédska réžia, za ramená na striedačke. To je súdržnosť, to je ten kolektív, to je
tá nálada, tá atmosféra, ktorú si naši chlapci uvedomujú, že hrajú za naše malé Slovensko. Stále si Švédi vyberajú Dalena, ale prekrásny by bol pohľad teraz na našu striedačku, takisto medzi našich divákov, ktorí sa podobne ako naši chlapci pochytali za ramená. Už odovzdali stolíku časomeračov rozhodcovia mená piatich hráčov na obidvoch stranách. Ešte musí Salo opustiť bránu a Uf Dalén je prvým hráčom, ktorý bude zakončovať. Rodák z Östersundu, tu je zvolenský rodák. To sú nervy. Veľmi dôležité bude, ako zachytajú brankári. Ja len pripomeniem, že aj prvé semifinále malo jasného favorita a ten prehral práve po samostatných nájazdoch. Výborne! Janko Lašákita! Prvý samostatný nájazd! Uf Dalén! Vidíte na jeho tvári beznádeja, sklamanie. A Miroslav Šatan pripravený. Pozrieme sa ešte raz, ako skvele vykryl pravý dolný kút. Náš brankár Jan Lašák, ktorý najskôr vybehol, čo najbližšie k Švédovi, ako keby ho chcel postrašiť. A tu je Miroslav Šatan, kapitán Slovenska. Vyrovnal na 2-2. Proti nemu Salo. Miro Šatan nedal. Chcel podstreliť švédskeho brankára Tomiho Sala, ale nevyšlo mu to, nevadí. Stav je stále nerozhodný. Dobre mierí Miro Šatan. Keby trošku viac Salo otvoril tie betóny do tej štrbinky, by to vošlo akurát. Druhým Švédom na samostatné jazdy je 29-ročný kapitán švédskeho týmu Jörgen Jensson, hráč Färjestadu BK. Výborne! Tentokrát ľavý betón slovenského brankára zatiaľ nie je prekonaný. Ešte raz koncovka švédskeho kapitána. Vynikajúco, vynikajúco Lašák. No a my tam máme Petra Bondru. Peter Bondra, 5 gólov na šampionáte. Proti nemu Salo. Peter Bondra, držíme ti všetci palce, celé Slovensko. Nedal. Naši strieľajú poľadia polovysoko. Zrejme sa domnievajú, že tam je slabina švédskeho brankára. Zatiaľ sa ešte nerozhodlo. Na rade je najproduktívnejší Švéd Van Gaal v poslednej sezóne. Druhý najproduktívnejší hráč po Iginlovi Národnej hokejovej ligy Markus Neslund. Rodený strelec. Teraz Jan Lašák vynikajúco, už som vykrikol za vás. Vystihol kľučku Markusa Neslunda. Stále sme nedostali gól a máme teraz navrch, pretože môžeme ho dať. Žigmund Pálfi bude tretím slovenským chlapcom z tej našej Janošikovskej družiny, ktorý pôjde na samostatný nájazd. Až by sa patrilo, aby niekto dal gól. A Žigmund ho zatiaľ na šampionáte nedal. Dal teraz! Gól, gól, gól! Žigo, si najlepší! Žigmund Pálfi predviedol, ako sa to má. Vycvičil Sala. Šup hore, áno, do pravého vinkla. Takže tam je možno slabina švédskeho brankára, ktorú odhalil teraz na Žigmund Pálfi. Vedieme 1-0. A Hardy Nilsson posiela na štvrtú sériu obrancu Magnusa Johanssona. Lašák! Fantasticky! Jano chytil aj štvrtý nájazd. Teraz, ak dáme gól, postúpime do finále majstrovstiev sveta. Ešte raz. Teraz alebo niekdy Richard Lindner. Richard Lindner. Náš najproduktívnejší obranca. A rozbieha sa trenčiansky rodák. Ríško, nech ti to vyjde. Dá gól! Sme vo finále! Sme vo finále! Rusko, Slovensko. Sobota 11. mája 2002 o 19. hodine. Priamy prenos STV. Už teraz pozývam všetkých obrazovkám. Kupujte nové televízory, objednávajte miesta v hostincoch.
krčmách, kaviarniach, u svojich priateľov. Všetko bude pri televízoroch. Slovensko vyhráva a posiela Švédov do boja o tretie miesto. No, a my sa budeme snažiť samozrejme dostať našich chlapcov k mikrofónu. Už tam išiel kolega Miloš Kováč, Rikšo Lindner je hrdinom, Žigmund Pálf je hrdinom a všetci chlapci sú hrdinovia aj s trénerom Filcom, asistentami Bokrošom, Vladom Šťastným, lekárom Dalimírom Jančovičom, Masermi, Samkom Petrášom, Miškom Malinom, Peter Šťastný je tam generálny manažer, Igor Nemeček, Miroslav Karafiát, Kustot. A na koho som zabudol? Ešte Juraj Široký je tam prezident Slovenského zväzu ľadového hokeja. Tu je obrovská radosť slovenských chlapcov. Po dvoch rokoch opäť v finále. Smutný Tomi Salo a hrdina Lašák, ktorý na druhej strane kryl 4 samostatné nájazdy Švédov. Nepustil ani jeden za svoj chrbát a my sme dali 2 góly zásluhou Pálfiho a Lindnera. Radujte sa, na Slovensku sme vo finále. Viem si teraz predstaviť, čo sa deje doma. A keby to videli títo smutní Švédi, nemohli by byť takí smutní. Videli by slovenskú radosť. Švédi už prežívali takéto chvíle často a my iba druhýkrát. Už sa vyrovnáme tomu historickému úspechu, ktoré sme dosiahli pred 2 rokov v Petrohrade. Minimálne budeme strieborní a ešte máme šancu proti Rusku získať prvýkrát v histórii slovenského hokeja zlaté medaile. Najlepší hráč dnešného zápasu Jan Lašák, zaslúžene. Jan Lašák prekonal Sala, prekonal všetkých brankárov na tomto turnaji a z chlapca, ktorý mal talent, ale ktorý nevždy podával vyrovnané výkony v predošlých hokejových podujatiach, vyrástol skutočne jeden vyrovnaný brankár, ktorý je nielen skvelý na ľade, ale je to vynikajúci kamarát a vynikajúci chlapec aj v civile. Je to taký priateľský typ, ktorého sotva niečo rozhádže. Potrebuje pred zápasom nervozitu, to sám povedal. Je to zdravé byť nervózny. Ale potom, už keď sa mu podarí prvý dobrý zákrok, už sa zatne a nepustí za svoj chrbát nič. Ani myš, ani kocúra, ani puk. Tu je Tomi Salo. Smutný hrdina dnešného zápasu, ocenený ako najlepší hráč. Pochytal toho dosť, ale na 2 strely Žigmunda Pálfiho, ktorý prišiel, videl, zvíťazil. Bol krátky, takisto aj na Lindnera. Takže ako cez kopírak dnešné 2 zápasy a ten druhý. Prvý vyhrali Rusi takisto po samostatných nájazdoch a takisto 2-0 na samostatné nájazdy. S celkovým skóre teda 3-2, lebo sa ráta iba ten jeden gól po tom bežnom výsledku v riadnom hracom čase. A takisto zopakovali príklad nefavorizovaných Rusov aj slovenskí hráči. Peter Bondra, najlepší hráč nášho tímu, najlepší útočník Slovenska a Miro Šatán, vidíte, mu to dopraje z úsmevom. Richard Lindner, samozrejme, najlepší obranca Slovenska a bude to určite aj najlepší obranca šampionátu. Zaslúži si to Richard Lindner, ktorý začínal s najvyšším hokejom v Trenčíne, potom prešiel do Zámoria, do Nashvillu, vrátil sa, pretože mu tam nedali toľko príležitostí, ako hráč jeho kvalít potreboval. Vrátil sa na sever Európy do Švédska a dobre urobil. A teraz si všetci s radosťou a s chuťou a s dojatím vypočujeme slovenskú národnú hymnu.
Slzy šťastia, slzy radosti, nadšenie, úsmevy, obrovská eufória. Aj medzi slovenskými fanúšikmi tu, ktorí to mohli prežívať bezprostredne, ale verím, že rovnako intenzívne, ako keby ste boli tu, v Göteborgskej hale Skandinávium, ste to všetko zažívali aj vy doma. A bez ohľadu na to, kto je priaznivec z akého klubu, či sa zaujíma o hokej alebo o šport a prišiel dnes televíznym obrazovkám, videl, že Slovensko malo morálne oprávnenie, aby dnes vyhralo, pretože ho nezlomil dvakrát play-off, nepriaznivý vývoj zápasu. Ani proti Kanade 0-2, ani proti Švédsku, a tu bola záverečná radosť celej lavičky. Pozrite sa, to je neuveriteľné. Doktor Jančovič tam zatancoval lambádu. Naši sa chytajú okolo pliec, tak ako to urobili počas celého času samostatných nájazdov. A Slovensko je opäť vo finále. Opäť. Človek už pomaly nenachádza slova, dochádzajú síly a hlasivky, ale je to neuveriteľný a neopísateľný pocit byť tu, byť svedkom. A teraz naši chlapci, vy ich vidíte zo záznamu, ale teraz v reále sa nahrnuli do pravého rohu švédskeho obranného pásma. Tu je to, kde sa objímajú s našimi priaznivcami, ktorí mali to šťastie a prišli. A očakávame, že na to finále ešte ďalší prídu. Škoda, že Švédsko nie je na blízku, alebo len na skok cesty autom, tak ako to bolo, povedzme, v lani v Nemecku. Treba použiť lietadlo alebo loď, ale verím, že napneme plachty na slovenských plachetniciach a prídeme povzbudiť Slovensko, všetci vy, ktorým držíte palce. No, takto je radosný pohľad. Slovensko, Rusko, a o bronz bude hrať Švédsko proti Fínsku.